Tak ahoj, ja vás vítam. Dneska som tu s pánom... Sebastian, čaute. Áno, pozrel sa, áno, ďakujem pekne. Čaute, vítajte v dnešnom videu. Vítajte a dneska vám povieme, čo ideme robiť. Sebastian, povedz nám, čo ideme robiť dneska. Ideme natáčať toto video v prvom rade. Áno. A v druhom rade ideme niekde blízko Katovíc. Nevieme, aké mesto. Dačo na G. Gliplivice. Prievidza, áno. Prievidza. Na koncert Tame Impaly. Koho? Tame Impala. Správne. S predskokanom Rip Magic. To je ja? Tak, a celú cestu vám budeme prinášať takéto krátke vlogy z našej cesty, aby ste vedeli, kde sme, čo robíme, ako sa máme a ako to tu vyzerá. Predskokan vyzerá takto. By som povedal, že sa volá Žigi. Čaute. A vítajte. Nemáš dělat nič naši.